Je tu ďalší diel série Rondo Quiz, mám 5 životov, 14 nápoved, žiadne ovplyvnenie. A začína sa nová súťaž, 0 bodov. Ak je toto pravdivé, tak treba 169 bodov do striebornej úrovne. Základná kniha kresťanov, Biblia. Biskup Šíbeh, Michal David. 2006 Tomala Katurin. Literárne dielo vo veršoch, báseň. Steve Jobs, zakladateľ spoločnosti Apple. Hlavné mesto Talianska, Rím. Mark Zuckerberg, Facebook. Rovnaké rybičky. Nie sú rovnaké. Nie sú rovnaké. Jedna. Nie sú. Druhá. Nie sú. Tretia. Tri rovnaké. Adjektívum je prídavné meno. Francúzska revolúcia 1789, švajčiarsko nemčina, taliančina, francúzština, retrománčina, že by 4. Manická fáza, bipolárna porucha, post Žižiny, Bohumil Hrabal, nie je kráľovstvo, Fínsko, nie je kráľovstvo. India, bývala anglická kolónia. Jedného dne se vrátiš. Viera Špinarová. Pre život som nestratil. Nie je 10 bora, železný je hod oštepom. Jedna smere, takže 1, 2, 3, 4. Krát 7 by mal byť 63, ale viem, že tam bude 36. Rozdielov asi 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, že by len 8. Nezabudol som na nič. Napočítal som ich 8. No, dobre. Modrá, zelená, dá červenú dečku.